Volám sa Dana Kuliková, mám 16 rokov, pochádzam z Bežovec, to je okres Sobrance. Chodím na strednú odbornú školu obchodu a služieb v Sobranciach, odbor agropodnikanie. Doma máme malú farmu s hovädzím dobytkom. Krám sme vyčistili, ustali a ideme ich nakrmiť. Kravičky sme nakrmili a teraz sa nedorá, pretože sú celné a sú zasušené.